Aven upre. Poďte hore. Nech vás vidím. Hello. Hello. Aven upre. Aven upre Romalen. Aven. Ty sa postav tu, lebo nevidím do mobilu. Tak, už. Aven upre. Saver upre. Aven upre. Savore Romalen. Info. Fofo. Aven upre. 100. 105. Aven upre. 112. Takže Romalen. Takže ľudia moji krásne milované. Takže sme robili jedno rozhovor so slečnou Milanou a s Matušou. Sme robili jedno videjko. Takže Romalen. Dikin kada! Sarpezakana začína. Takže aven upre savore diken. Aven upre. Tak, máme točiť. 250. Wow. Aven savore. Si žarím. Takže moji lidi krásne milované. Som robila, teraz v auguste budeme točiť film. Ahoj Matúš, tu je Matúš, tu je Milana. Takže oni mi prišli točiť. A Ujo Deško. Čaute. Aven upre savore. Aven upre. Aven. Jan upre, Jan. Máte co ty máš? To je 100. No vyššie prístup. Fakt? No, akože... Úplne žlá. Takže bude to taký film, ktorý budeme, už to natáčame 4. rok s Dežím. A teraz sme robili vlastne takú druhú časť filmu, to je vývoj, to volá, že vývoj. A to vlastne znamená, že hľadáme postavy, dobré postavy do filmu, silné príbehy, silné osudy. A Deži mi to hovorí, že máte tu takú streamerku, ktorá robí veľa streamov na Facebooku pre vás, že robí také pekné veci, aby vás zabavila, pobavila, že by ste mali dobrý, krajší čas, že by ste neboli smutní. Takže dnes sme ju navštívili, sme u nej doma, ďakujeme za privítanie Jarka. Aj celé rodine za trpezlivosť, že ste mali a natočili sme asi polhodinu rozhovoru, ktorú musíme teraz zostrihať a to budeme potom prezentovať ďalším ľuďom, ktorí nám môžu akože finančne potom pomôcť na ten film. To sú takí zahraniční koproducenti a ten film by sme mali točiť už toho roku, čiže 2024. Film sa bude volať Mesto snov, City of Dreams in English, if somebody from abroad is watching us. And takže tak sa budeme tešiť a určite chceme, že by Jarka bola v tom filme, lebo aj ona je veľkou súčasťou tejto krásnej komunity tu, takže tam určite budem rád, keď si zahrá, lebo náš posledný film bol iba o mužoch, takže som dostal aj ja žďub, že tam nemáme ženy, nemáme tam rôzne postavy, takže trošku to trvalo, ale máme úplne super ľudí nájdených, čo tam budú hrať. Je to taký polohraný dokument, takže dúfam, že sa nám to podarí.
zrealizovať a že dostaneme teda finančnú podporu z audiovizuálneho fondu, čo je taký fond, ktorý podporuje filmárov na to, aby mohli sme my tvoriť veci, aby sme si mohli poličať techniku filmovú, mikrofóny, zaplatiť štáb, auta, jedlo a všetko ďalšie. Takže tak sa budem tešiť, keď sa nám ten film podarí. A potom si ho spolu pustíme v roku 2025, asi koncom roka 2025. To bude už premiéra v našich televíziách. Takže A tak. u vás treba spraviť premiéru. Áno, mňa keď oslovil Matúš prvýkrát s myšlienkou, že chcú natočiť film v našej rómskej osade zvanom Mankov, tak som bol rád, lebo keď vidím, ak sa točia rómske filmy, aký sú tam fingované, my tento film budeme točiť s tým, že tam bude nahrávaná realita. Čistá realita, žiadne vymýšľávanie, čistá realita o živote v Trebišovskej osade. Čiže nebudeme robiť tak, jak ostatné filmy, kde sa nahrávali v iných mestách a hovorilo sa, že to sa natáča v Trebišove. My takto točiť nebudeme, vlastne oni to tak nebudú točiť. A som rád, že sme mohli nahrávať aj Jarku, lebo Jarka je naša taká celebrita, showmanka vlastne. A vy ju máte radi a verím, že budete rádi, keď ju uvidíte vo filme. Tak chcel by som, aby ste v komentári napísali, či budete radi, že ju uvidíte vo filme, v rómskom filme. Tak. A ja by som ešte chcel pozdraviť chlapcov, Adama, Mareka, Lukáša, nášho koproducenta, ktorý vlastní Kino Úsmev v Košiciach. Takže pozrite si Instagram Kino Úsmev, dajte im follow. Budem sa tešiť, keď sa to konečne dokončí, ten film, spadne mi kameň do srdca, takže paráda, sa teším, bude to divoké leto a divoká zima, budeme to točiť v dvojročných obdobiach, nejaký materiál už máme z tých 4 rokov, aj archívne tak, si myslím, že to bude super. A tak, asi všetko, čo som chcel povedať. Áno, všetko. Hlavne som vám chceli ukázať, že Jarka bude postavou vo filme. Áno. Takže milí priatelia, veľmi vám ďakujem, že ste sa pozerali, že prišli ma natáčať, aby ste boli prekvapení. Majte sa krásne, buďte zdraví, šťastní. Majte sa. Počkaj, ešte dotočím, že koľko... Skús ešte raz toto povedať. Počkaj. Ja ešte natočím, keďže potrebujem materiál na teaser. Tak ešte raz pozdrav. Takže ľudia moje krásne, milované, som veľmi šťastná, že ma prišli natočiť a som veľmi šťastná, že ste prišli, že ste na nás divali a veľmi vám ďakujem. Takže, milí priatelia, ahojte, majte sa krásne, buďte zdraví, šťastní. Ľúbim vás veľmi. Majte sa.